Nie sme pre každého. A poviem to hneď na začiatku, aby sme si ušetrili čas. Predaj nehnuteľností nie je o tom, kto pôsobí sebavedomo, ani o tom, kto slúbi najvyššiu cenu. Je o tom, či existuje proces, ktorý drží celý predaj pevne pod kontrolou. Väčšina chýb nevzniká zlým úmyslom. Vzniká tým, že veci nie sú riadené systematicky. Cena sa nastaví podľa pocitu. Marketing je len zverejnenie inzerátu. Obhliadky prebiehajú bez jasnej stratégie. A právne veci sa riešia, až keď vznikne problém. Riadený predaj má inú logiku. Začína analýzou dát. Pokračuje prípravou, ktorá má merateľný efekt. Vytvára kontrolovaný dopyt. Obhliadky majú jasný cieľ. Vyjednávanie má rámec a právna kontrola je viacúrovňová ešte pred podpisom. To neznamená, že všetko ide hladko. Znamená to, že každý krok má svoje miesto. Ak hľadáte niekoho, kto to nejak vybaví, nie sme vhodná voľba. Ak chcete vedieť, čo sa bude diať, v akom poradí a aký to má význam, má zmysel pokračovať. Nie sme pre každého a práve preto proces funguje.